Slovenský prozaik Michal Horecký má len 30 rokov, ale za sebou už 4 knižky a pripravuje filmový scenár. Aktivity neziskových organizácií na Slovensku sleduje veľmi pozorne. Ako ich vidí, aj v porovnaní s Nemeckom, kde trávi veľa času, rozpráva na jednej lodi. Tak ja som vlastne celý júl dokončoval jednu divadelnú hru, ktorú som písal pre taký projekt vo Viedni, ktorý sa volá Wiener Wortstätten, niečo ako slovné dielne vo Viedni. A to bola taká letná úloha, ktorú som už tak na mňa tlačili deadliny a momentálne, keď som sa toho zbavil, tak vlastne som sa naplno pustil do veľmi náročnej úlohy, ako som zistil, a to je pokus o filmový scenár podľa románu Escorta, vlastne podľa mojej najnovšej knihy, pretože od českej jednej produkčnej spoločnosti som dostal takú veľmi serióznu ponuku na to, aby som... Oni chcú tú knihu sfilmovať a ja som najprv napísal takú filmovú poviedku, to znamená taký ako keby dlhší námet, a im sa to zapáčilo a myslia si, že mám nejaký potenciál scenáristu v sebe, ale nikdy som filmový scenár nepísal a veľmi cítim to, že je to žáner, pre ktorý mám obrovský rešpekt a je to niečo úplne iné ako próza, takže dosť sa s tým trápim. Nevedel som si predstaviť, keď som začínal, že tu a vôbec tedy, keď človek je tínedžer, má asi úplne iné vnímanie času a všetko mu pripadá také, že to bude také krátkodobé a všetko bude trvať iba veľmi istý kratučký úsek času, ale dnes vlastne sa tomu venujem už v podstate 15 rokov tejto svojej práci a nejakých 10 rokov aktívne publikujem svoje texty, čo v istom zmysle na môj život je dosť dlhá doba, dlhé obdobie a neviem, priznám sa si predstaviť, že by som to robil celý život, pretože je to veľmi ťažko predpovedateľné, ale ak by sa to dalo, veľmi rád by som to robil. Ja si myslím, že u nás ešte dosť zásadným spôsobom chýba vo verejnosti vôbec taká základná informácia, čo to vlastne neziskové organizácie sú. A hlavne mám pocit, že istá časť našej spoločnosti, a hlavne teda mám pocit, že taká tá politická moc, alebo jedna jej časť, veľmi rada dezinformuje o tom, čo vlastne tieto organizácie sú a akým spôsobom vedia byť prospešné, alebo nevedia byť prospešné našej spoločnosti. A že nahrádzajú skutočné informovanie takými polomýtmi a takými zámernými polopravdami, a tak dosť apelujú na také, by som povedal, nižšie pudy spoločnosti, keď nám sugerujú dojem, že nezisková organizácia rovná sa taký ako polotajný spolok, niečo medzi slobodomurármi a nejakou akože sektou, ktorá asi vlastne chce škodiť a má nejaké obrovské peniaze, ktoré hlavne má pre seba. A toto naozaj sa nám podsúva médiami, niekedy otvorene, niekedy trochu skryto. A myslím, že to je dosť škoda, pretože mám pocit, že skutočnosť je oveľa pragmatickejšia a v istom zmysle možno aj všednejšia, ale to neznamená, že je nejak horšia. Nazval by som to malé firmy, ktoré si ale nedali za prioritu zarábať, ale niečo iné, ale v podstate majú rovnaké starosti ako každá firma. To znamená, majú svoje účtovníctvo svojich zamestnancov a svoje bežné problémy každodenné, ale zároveň majú ako keby nejakú víziu, nejakú predstavu, ktorá možno presahuje takéto bežné chápanie posolstva jednej firmy, ktorá väčšinou je jednoducho zarábať peniaze. Veľmi veľa povolaní a spisovateľstvo a vôbec umelecké odbory vo všeobecnosti vždy boli a sú aj budú istým spôsobom odkázané na pomoc ľudí, ktorí si ich prácu vážia a ktoré ich prácu podporujú. Mám pocit, že u nás na Slovensku neziskovky doposiaľ sú zamerané väčšmi na politické otázky, alebo charitatívne, alebo rôzne také lokálne aktivity, ktoré súvisia s filantropiou alebo s podobnými vecami. Mám pocit, že, a to sa mi zdá veľmi dobré, že v Nemecku sú o krok ďalej a je tam aj veľmi silný spôsob fundraisingu alebo navyšovanie rozpočtov pre rôzne typy kultúry. Či to je umenie ulice, ako graffiti, hip-hop, nejaký street art, až po veľmi akademické formy rôzne štátnych divadiel, ktoré sa aj takýmto spôsobom pokúšajú si zvyšovať svoj rozpočet. A takisto spisovatelia majú vďaka nadáciám a tretiemu sektoru možnosť získavať rôzne štipendia, ktoré im umožňujú z pol roka
nerobiť nič, len písať nový román, alebo ísť na nejaké turné a propagovať svoju napísanú knižku. Priznám sa, že by som si rád v živote vyskúšal aj niečo zase úplne iné a ja neviem, napríklad aj niečo také ako rodina, lebo myslím si, že písať sa nedá jednoducho stále. Je to také veľmi špecifické povolanie a tak trochu aj cítim, že po tom poslednom románe Eskorta som tak úplne mal pocit, že mám vymazaný hard disk a že musím ho jednoducho naplniť novými zážitkami, novou inšpiráciou a takže teraz tak som v takej fáze, že tak zberám znova nejaký materiál a neponáhľam sa nikam s nejakým novým rukopisom.